Prečo netreba v projekte Skypark 4. väža vetrať oknami? Bývanie v tomto projekte je okrem kvality architektúry a lokality špeciálne aj najvyššou energetickou efektívnosťou na úrovni triedy A0. Budova totiž nemá takmer žiadne úniky energie a všetká energia, ktorá sa v budove vytvorí, sa aj zúžitkuje. Ako tento štandard A0 dosiahneme? Pri takmer nulovej spotrebe energie je dôležitý najmä systém vykurovania a spôsob, akým zamedzíme stratám tepla. Aplikovali sme množstvo nadštandardných riešení, ako týmto únikom energií zamedziť, a to až v 4 hlavných oblastiach. Vetranie eliminujeme pomocou rekuperácie, ktorá funguje ako výmeník vzduchu. Keď sa napríklad v zime odvádza cez výmeník 23 stupňový vzduch zvnútra a privádza sa 0 stupňový vzduch zvonku, vymenia si navzájom energiu a do budovy tak prenikne 15 stupňový vzduch. Ak by sme v zime vetrali oknom, vpúšťali by sme do budovy 0 stupňový vzduch, na ktorého ohriatie na optimálnu teplotu by sme potrebovali oveľa viac energie ako pri dokurovaní 15 stupňového vzduchu cez výmeník. Ďalším spôsobom, ako nestratiť energiu v budove, je mať poriadne zaizolované okná. Na Skyparku preto používame izolačné trojsklá, ktoré sú najvyšším štandardom v tepelnej izolácii. Úniku energie mimo sklennú plochu zamedzujeme pomocou hliníkových rámov, ktoré zabezpečia perfektnú tesnosť. Kým štandardná hrúbka tepelnej izolácie fasády v developerských projektoch je 20 cm, v Skyparku je časť obvodových stien zateplená izoláciou hrúbky 30 cm. Len pre zaujímavosť, hrúbka stien a kvalita vchodových dverí vplýva okrem iného aj na kvalitu akustiky v bytoch. V Skyparku je akustika o 4 decibely lepšia, ako predpisuje štandard. Efektívne chladenie v 4. väži realizujeme prostredníctvom tepelného čerpadla, ktoré spotrebováva iba elektrickú energiu a nič iné. Napríklad ani pitnú vodu, ako je bežné pri iných technológiách. Ale to by bola téma na 4 celé videá. Preto ku kvalite života v projekte Skypark 4. väža prispieva nielen architektúra, dispozície a lokalita, ale aj správne a najmä efektívne technologické riešenia. Pre viac zaujímavostí zo sveta stavieb sledujte naše sociálne siete.